Členovia občianskeho združenia Čechánky, dámy a páni, takisto by som chcela ešte osobitne privítať zástupcov vodohospodárskej výstavby, ktorých sme síce nepozvali, ale takisto ich tu chcem medzi nami privítať. Dúfam, že sa zapojíte takisto v rámci diskusie. Dovolte mi vás privítať mene Združenia Čechánky na tomto podujatí. Dovolili sme si vás pozvať na toto stretnutie ako mestá a obce, ktorých sa priamo pripravovaná prečerpávacia elektráreň Málinec týka. Vodohospodárska výstavba už započala svoju informačnú kampaň na prečerpávaciu elektráreň Málinec s vrchom nádržou Čechánky a chceli by sme vás oboznámiť s informáciami, ktoré vám podnik a Ministerstvo životného prostredia zatiaľ nesprostredkovali, pretože nie všetky informácie sú zohľadnené a väčšinou sa prezentujú len tie pozitíva. Nechceme vôbec prečerpávaciu elektráreň ako takú znevažovať. Chceme len poukázať, že lokalita na Čechánkach je strategicky nesprávna. Náš program sa skladá z vystúpení členov Združenia Čechánky, ktorí sú aj majiteľmi pozemkov vlastne v tejto lokalite a my už mesiace vykonávame výskum na rôznych úrovniach a máme medzi sebou aj odborníkov vo svojom obore a tak ich vyjadrenia prosím považujte za odborné a relevantné. Naša akcia sa skladá z týchto bodov. Na úvod vystúpi magister Tomáš Endredy, predstaví občianske združenie Čechánky a prečo sme vznikli a dôvody dnešného stretnutia. Potom vystúpi inžinier Lukáš Machala s názvom prezentácie Je PVE najlepší projekt. Potom vystúpi magister Peter Golian, príklady PVE z praxe, rozobratie príkladových PVE odporúčaných priamo vodohospodárskou výstavbou. A potom tu budeme mať ekologičku a environmentalistku inžinierku Martinu Paulíkovú. Bude to video priam z povodia IPľa, koncepcia vodnej politiky Slovenska. Docentka Katarína Strelcová, vysokoškolská pedagogička v odbore klimatológia a ekológia, vystúpi s prezentáciou otepľovanie a vysušovanie regióna stredného Slovenska. Magister Miro Strelec, vplyv výstavby vodnej nádrže Málinec na kvalitu pitnej vody. A nakoniec tu bude doktorka Renáta Endredyová, právna analýza doterajších postupov pri výstavbe PVE. No a nakoniec vlastne je tu priestor na diskusiu. Potom by som poprosila zástupcov vodohospodárskeho podniku, takisto aby prišli medzi nás, aby mali k dispozícii mikrofón, nech sa páči, áno. Ďakujem veľmi pekne. Tak ako prvého poprosím magistra Tomáša Endredyho, predstavenie občianskeho združenia Čechánky a prečo sme vznikli, nech sa páči. Ďakujem veľmi pekne za slovo, vážené dámy, vážení páni. Ja vám veľmi pekne ďakujem, že ste dnes prišli, že ste si našli čas. Nie len ako volení zástupcovia svojich obcí, ale aj ako ľudia, ktorým nie je ľahostajné, čo sa deje s našim krajom, s našimi riekami, lesmi a predovšetkým s našou vodou. Ako občianske združenie dlhodobo sledujeme vývoj tohto projektu. Naše obavy nie sú založené len na emóciách, ale na konkrétnych technických a odborných otázkach, ktoré zostávajú nezodpovedané. Alebo sú odpovedané spôsobom, ktorý vyvoláva ešte väčšie pochybnosti. Vychádzame z faktov a konzultácií s odborníkmi, sme presvedčení, že výstavba takejto elektrárne v navrhovanej lokalite predstavuje reálne riziko pre vodný režim a kvalitu zdrojov pitnej vody, ktoré zásobujú tisíce ľudí vrátane našich obyvateľov. Ako občianske združenie sa už niekoľko mesiacov snažíme získať odpovede, byť súčasťou diskusie, položiť otázky, ktoré si kladie čoraz viacej ľudí, ako bude chránená pitná voda. Čo sa stane so zdrojmi, ktoré zásobujú naše domácnosti? Aké riziká nesie projekt PVE Málinec v navrhovanej podobe? A pritom Ministerstvo životného prostredia to takmer stihlo potichu určiť ako strategickú investíciu v skrátenom legislatívnom konaní za 4 dni, za 4 pracovné dni. Bez konzultácie s dotknutými občanmi, bez verejnej diskusie, bez rešpektu k ľuďom, ktorí tu žijú a ktorí budú niesť dôsledky. Zároveň si uvedomujeme, že diskusia o takomto projekte je aj zložitá. Miešajú sa v nej ekonomické záujmy, politické tlaky aj závažné environmentálne dôsledky. Práve preto sme sa rozhodli zvolať toto stretnutie, aby sme s vám otvorene, vecne a partnersky hovorili o tom, čo je v hre. Aby ste mali dostatok informácií a aby sme mohli, ak sa shodneme, spoločne postupovať pri ochrane toho, čo nám je spoločné. A
A taktiež mi dovolte ešte na záver môjho prejavu privítať zástupcov VVčky. Ja pevne verím, že oceňujú, že sa sem dostali aj bez protestu, ako sme museli my zorganizovať, aby sme sa dostali na infokampaň, ktorú ste nám 3 mesiace ohlasovali a nakoniec ste nás na ňu nezavolali, tak ja vás tu vítam a dúfam teda, že oceňujete našu dobrú vôľu. Ďakujem vám ešte raz za prítomnosť a odovzdávam slovo kolegom, ktorí vás informujú o technických záležitostiach.